ale... Stretnú sa traja chirurgovia. Američan, Rus a Slovák. A že kto mal väčší zákrok? Američan, ty kokos. Prišiel mi chlap, bez hlavy, chytil som ihlu, zašiel som mu a chlap fungoval, vieš? Rus hovoril, že ty kokos. Prišiel mi pacient, bez očí, chytil som... Nedojem to, no. Chytil som nohu od stola, vystrojil som mu oči. Chlap fungoval, videl. Slovák. Jebol mi pacient do mlynčeka, sa pomlel, tak som ho začal modelovať. Som ho vymodeloval. A rozhovoril, že čo si to jebe? Kto to kedy videl? Ten tvoj kokos s drevenými očami. A to je celé. Smejte sa, teraz. A to nebol to si správne, ako ty hovoril. Už? Že? Mne samému to bolo vtipné. Necháš ma v tom. No. Gregor sa nemôžeš.